Pán Izakovič, kúpalisko Zelená žaba je určitým veľmi dobrým produktom, ktorý ste ako firma dodali. Povedzte, koľko firiem v Slovenskej republike je schopných takéto niečo uviesť do života tak, aby to bolo funkčné v tak krátkom čase ako kúpalisko Zelená žaba? Na Slovensku je veľa firiem a dobrých firiem. Ovšem my sa možno výnimočne voči iným firmám vynikáme s tým, že máme od projekcie cez realizáciu, prevádzku a programátorsky zdatných ľudí, ktorí tieto veci riešia. Takže je veľa firiem dobrých, ktorí samozrejme tiež by to zvládli, ale komplexnosť ponúkame naša spoločnosť. Kúpalisko Zelená žaba by malo byť technologicky vybavené najlepšie v Slovenskej republike. Aké technológie tu boli použité? Boli to použité obnoviteľné zdroje, plynové tepelné čerpadlá. Sú to tepelné čerpadlá, ktoré sú z hľadiska príjmania energii s veľmi veľkými výhodami a účinnosťou. Sú to technológie z rámci riadenia, kde od riadenia čerpadiel, riadenia osvetlenia, sú to veľmi inovatívne riešenia navrhnuté už v tomto storočí, ktoré už treba brať na všetkých takýchto projektoch. Na to, aby spoločnosť dokázala niečo takéto, musí mať hodne skúseností a nie krátku históriu. Kedy bola založená vaša firma? Sme od 94. roku, kde sme rodinná firma, pôsobíme už pomaličky 20 rokov, s tým, že začínali sme bežne od montážnej činnosti, teraz sme skorej softwarová programátorská, a je to spoločnosť, ktorá robí nové technológie s novými riešeniami a prepojeniami na technológie nových, by som povedal, že inovačných riešení. Ako viete zabezpečiť kvalitné a bezproblémové prevádzkovanie tohto kúpaliska? Všetky tieto technológie sú monitorované, kde zaznamenávame jednotlivé spotreby spotrebičov, spotreby elektriny, spotreby plynu, na základe čoho sa robia diagramy, grafy, z čoho sa vyhodnocuje potom optimalizácia riadenia jednotlivých režimov, a na základe toho vieme dosiahnuť konsenzus medzi dodávkou a spotrebou, ktorá je veľmi, by som povedal, zaujímavá z hľadiskosti na cenu aj potom vstupného a všetkých týchto aplikácií, ktoré sú tu. Firma poskytuje služby len v súkromnom sektore alebo pracujete aj pre verejnú sféru? A vo verejnej správe pôsobíme taktiež veľmi veľa. Robíme rozúčtovanie, monitoring energii, robíme okolo 1200 budov na Slovensku. Robíme riešenia, ktoré umožňujú ľuďom zníženie nákladovej položky na elektrickú energiu. Dokonca teraz sme začali ponúkať a respektíve riešiť chladenie v bytovom sektore, ktoré je veľmi inovatívne a veľmi s týmito obnoviteľnými zdrojmi veľmi zapotrebí, riešiteľné pre občana, ktorí horúčavy doliehajú. Som povedal, že aj alebo doliehanie to ich horúčav spôsobuje to, že sa musia začať aj chladiť, a tieto koncepcie naša spoločnosť ponúka. Dobre, takže teraz keď sa pozrete, tak toto je technológia bazénu 1, 2, 5 a 6. 6 pískových filtrov, 4 pre bazén 1, 2, 2 pre bazén 5, 6. Celé napájanie bazéna je vlastne, keď sa pozrieme tamto hore, tak tam je také rúry idú do steny a tam je vlastne šachta, ktorá ide až na VIP zónu. Áno. Keď sa pozriete sem doľava alebo doprava, tak túto stenu, ktorú vidíte, tak je stena starého betónového bazénu. A do tej vlastne zhruba 10 cm z každej strany je zapustený nerezový bazén. Kúpalisko Zelená žaba je rozsiahlý komplex, rozsiahlý areál. Je tu veľa technológií, od bazénov až po sauny. Zo strany vašej firmy, aké technológie boli dodané? Na mieste, na Zelenej žabe, sme dodali viacero technológií. Základom a celkovým mozgom je riadiaci systém, ktorý riadi všetky ostatné technológie. Toto je riadiaci systém Melesta. A na základe neho sme nainštalovali ostatné technológie ako plynové tepelné čerpadlá, ktoré zabezpečujú vykurovanie a chladenie celej technológie, a algoritmy na riadenie, no a potom technológie na kontrolu a meranie spotrieb energií. Ste zástupcom vlastníkov bytového domu v Lučenci. Spolupracuje so spoločnosťou ESM Izamer. Aké máte skúsenosti? Áno, tak ako ste povedal, som jeden zo zástupcov vlastníkov bytového domu v Lučenci, kde vlastne sme oslovili firmu Izamer
za účelom vybudovania kotolne s tepelnými čerpadlami, ktoré sú poháňané plynom. V podstate sme vysoko spokojní s odvedenou prácou, s kvalitou práce, s rýchlou prácou a dá sa povedať, prinieslo nám to behom 5 mesiacov, ako sme sa odpojili od centrálneho dodávateľa tepla, ktorý bol Dalkia, za 5 mesiacov asi 39 000 eur. Je to vyčíslené vo vyučtovaní, v ročnom vyučtovaní, takže za obdobie 5 mesiacov ešte raz potvrdzujem úsporu 39 000 eur. Jedná sa o peniaze, ktoré občania, obyvatelia a vlastníci bytov nemuseli zaplatiť. Dobre to chápem? Jedná sa o peniaze, vlastne, ktoré sme ušetrili na základe vlastného zdroja tepla, pretože pokiaľ by nám bola Dalkia dodávala, tá suma by sa bola vyštverala zhruba tých 39 000 eur navrch. Vašu odozdáme taktiež. Poprosím ďalšiu dvojicu. Bring the action.